to byl prepad, vy koťuhy panské. Masky dolů. Svojrázna družina nohy predvádza svojské prepady. Nepokažme si to, ja zajdela. V každej dobe. Dával Dukaty, lebo ťa gitarovým solom zabijem. Pusť ho, Tommy. Nemá nič, toho poznám. Holý bosý. Toto bol tkáč. Mám od neho krásny gobelín. Pohorčík. Nový komediálny seriál už čoskoro na Jojke. Ach, ja nešťastná zeme, pán. Všetko ma obabrali.